No tak Samantha je... V 8. Áno, mesiaci. tak niečo urob. Tak bež. Tak čo? Kde budete bývať, lebo toto není nafukovacie. No ale máme ten nafukovací hrad. Somarina, tam prší. Ale predať som myslela. A že by sme si vzali hypotéku. Hypo, čo? Rochy, kone? To čo je za atrakciu? To je taký úver na domček. My by sme postavili aj niečo pre vás. Deti zlaté. Carmen! Toto máte na začiatok od nás, pre vás, pre teba. Na hypotéke od Fiobanky si zuby nevylámete. S hyposporiacim kontom si môžete znížiť úrok pokojne až na nulu. Fiobanka. Pre každú jazdu. Fio. Pristúpte bližšie. Extra super predĺžená jazda nášho hollywoodského kolotoča je tu! Páčila sa vám táto atrakcia? Tak pristupujte bližšie a klikajte nižšie. Kto fandíš našej púti? Kliknúť sem ťa nezarmúti.